Nachádzame sa v Malých Karpatoch v Monrepose. Momentálne sa pripravuje celta, káľa drevo a pripravuje oheň. Oheň pripravuje Zuzana Mačurová. Dobrý večer. Dobrý. Čo robíte, Zuzana? No, pripravujem oheň. Empiricky sme zistili, že spodný povrch ohniska bol vlhký následkom dažďa. Takže bolo nutné vlastne spraviť takú jednu vrstvu, ktorá by zabránila tej vlhkosti zo spodu prichádzať vlastne k tomu vznikajúcemu ohňu. Z toho dôvodu sme si nalámali takéto suché polohrubé drievka, ktoré sme vlastne položili medzi vlhkú zeminu a budúci oheň. Potom sme si samozrejme pripravili postupne malé otiepky, neviem, či sa to tak správne volá, ktoré sme si nalámali z konárikov visiacich z bývalých stromov. A to sme si teda rozdelili podľa tej veľkosti, ako už som spomínala. A teraz to podľa tej istej veľkosti, teda od najmenšieho až po najhrubšie, kladieme na ten budúci oheň. Tu som si všimol, že na tých stredne hrubých drievkách ležiacich na tej vlhkej zemi sa nachádzajú hobliny. Kde ste našli tieto hobliny? Aký majú účel? A prečo ste ich dali takto kompozične farebne práve na tie polohrubé útržkové drievka a nie vlastne úplne hore? Ja by som chcela ešte k tomu dodať, že tam sú nielen ženy, zakladať ohne, že to je scout. Z jednu zapálku to dáš. To sa natáča. Takže k tým hoblinám. K tým hoblinám som chcela povedať, že tam sa nachádzajú nielen teda hobliny, ale aj brezové šupiny, keďže sme na výlete so strategicky rozmýšľajúcimi ľuďmi, ktorí vlastne strategicky rozmýšľali o tom, že už ten oheň sa bude zakladať, už napríklad v piatok, tak keď sme išli okolo spadnutej brezy, tak ju ošúpali. A potom sme išli okolo hoblín, tak ich zobrali. Čiže tú brezu stiahli z kože ako králika. Stiahli, ale ona bola už mŕtva a tu sa napríklad nachádzajú hobliny v takejto taške, ktorá vlastne nezahodíme. Môžeme nazrieť do tej tašky. Takto, áno. Nazrieme. Keby náhodou to nevyšlo na prvý pokus, čo to samozrejme vyjde. Čo vyzerá, že môžete nosiť aj škrečka napríklad na výlety. Možno už. Takže pokračujem vo výklade. Ešte by som chcela dodať, že takéto igelitky rozhodne nenechávame v lese, ani medzi stromami, ani na zemi. Pán režisér, kde sú paličky? Moment, reklamný break.